Kováčik alias Hujer vtieli 59-15 prvé miesto. Ďalší pretekár kategórie B9, táto kategória pomerne slušne ocenená. My vieme, že v nej je až 7 pretekárov, takže na stupeň sa dostali len 3 najlepší. A zgodáva Štefan včera v tejto kategórii bol tretí a dnes čas 1:00:50 aktuálne tretie miesto v kategórii B9, celkovo 17. čas. Kategórie M9.